Vieš čo, ako veľmi zaujímavá otázka. Mám teda také prirovnanie, ktoré možno bude znieť zvláštne, ale dá sa tak riadiť. Keď pochopíš biznis, aj rodinu a ďalšie aktivity ako projekt, vlastný projekt, tak to vieš porovnať. Pretože hociaký projekt ideš robiť, musíš mu venovať čas a aktivitu. To mi dá za pravdu určite. To znamená, keď robíš vlastný biznis, musíš mu venovať čas, aktivitu, úsilie, energiu, aby bol úspešný. Takisto, keď chceš, aby rodina bola spokojná a úspešná, musíš venovať rovnaký čas, rovnaké aktivity, rovnakú energiu. Mám veľakrát podnikatelia, ktorí podnikajú, podnikajú 24/7 a rozprávajú o tom, že robia to pre rodinu, aby rodina mala všetko. A častokrát pritom zabúdajú na tie aktivity s rodinou a tá rodina potom ide trošku do úzadia. A toto by podľa mňa tak nemalo byť. Ak chcem mať úspešný biznis aj spokojnú rodinu, mal by som sa tomu venovať ako projektu každému samostatne a dávať mu rovnaké aktivity, rovnaký čas. Je to tiež napríklad ako s kvetinou. Keď si kúpiš kvetinu, tak ju nesadí len posadiť a stojí a hotovo. Musíš sa o tú kvetinu starať. Sem tam ju poliať, sem tam dať hnojivo, sem sa ňu usmiať, možno sa aj s ním porozprávať. To isté je rodina. Treba jej dať aktivity, čas, s manželkou si sadnúť samostatne, s deťmi sa pohrať, dať im proste čas mimo biznisu. A to isté sa aj biznis. Treba tomu biznisu sa venovať, dať mu tiež svoje aktivity, svoj čas, aby to fungovalo. Čiže ja chápem každú túto vec ako projekt, ako samostatný projekt, ktorému sa musím plnohodnotne venovať.